Ahojte! V minulom videu sme si ukázali, ako sa vyvíjalo naše chápanie átomu a čiastočne sme tým načreli aj do jeho štruktúry. Dnes sa do jeho štruktúry ponoríme hlbšie a týmto videom začíname ozajstnú cool chémiu. Vysvetlíme si pojmy ako átomové jadro, átomový obal a ďalšie. Atóm akéhokoľvek prvku sa skladá z pozitívne nabitého jadra a negatívne nabitého obalu. Pozrime sa najskôr na jadro. Jadro sa skladá z protónov a neutrónov. Protóny sú kladne nabité častice označované P+. Neutróny, ako názov naznačuje, sú neutrálne častice, ktoré sa označujú N0. Jadro má teda pozitívne a neutrálne častice, čo ho robí pozitívnym. Jadro taktiež tvorí väčšinu hmotnosti átomu a v porovnaní s obalom je omnoho ťažšie. Avšak, ak zoberieme do úvahy objem, jadro je veľmi maličké. Takže jadro je veľmi ťažké, ale zároveň veľmi malé. Aby ste si to vedeli predstaviť. Keby mal protón veľkosť tenisovej loptičky, priemer celého atómu by bol 8 km. Obal atómu tvoria negatívne nabité elektróny označované E-. Poďme sa pozrieť bližšie na jednotlivé častice a porovnať si ich. Symbol a náboj všetkých troch častíc sme si už povedali. Pozrime sa teda na ich číselný náboj v kolumboch a na ich hmotnosť. Vidíme, že náboj protónu je 1,602 x 10 na minus 19 kolumbov. Náboj elektrónu je opačné číslo k náboju protónu a náboj neutrónu je 0. Z toho vidíme, že celý atóm má neutrálny náboj, keďže protón a elektrón sa vynulujú. Keď sa pozrieme na hmotnosť, potvrdí sa nám, čo sme povedali vyššie. Jadro tvorí väčšinu hmotnosti atómu, keďže protóny a neutróny sú omnoho ťažšie ako elektróny. Posledná vec, ktorú si k elementárnym časticiam musíme povedať, je niekoľko pravidiel. Máme teda všetky tri častice. Protóny a neutróny sa spoločne nazývajú nukleóny, keďže sa nachádzajú v jadre, ktorému sa inak hovorí aj nukleus. No a počet nukleónov určuje nukleónové číslo, ktoré sa označuje A. Počet neutrónov zase určuje neutrónové číslo N a počet protónov označuje protónové číslo Z. To ale nie je jediná vec, ktorú nám protónové číslo povie. Protónové číslo definuje, o aký prvok sa jedná. Takže atóm s protónovým číslom 7, čiže so 7 protónmi, bude vždy a vždy len dusík. Rovnako atóm s protónovým číslom 19 bude vždy a vždy len draslík. Zároveň prvky v periodickej tabuľke prvkov sú zoradené podľa ich protónového čísla. Protónové číslo dokonca určuje počet elektrónov. Znie to trochu nelogicky, že? Prečo protónové číslo určuje aj počet elektrónov? Je to preto, že atóm vo všeobecnosti nemá žiadny náboj. Vyššie sme si povedali, že protóny a elektróny majú číselne rovnaký náboj. Jediný rozdiel je v znamienku. No a na to, aby mal atóm nulový náboj, pozitívny protón a negatívny elektrón sa vždy musí vynulovať. To znamená, že počet elektrónov a protónov v atóme musí byť rovnaký a teda protónové číslo určuje počet protónov aj elektrónov. Zoberme si napríklad atóm uhlíka. Jeho protónové číslo je 6, čo znamená, že uhlík má 6 protónov, 6 elektrónov a je na 6. mieste v periodickej tabuľke. Ešte je dôležité dodať, že počet protónov a elektrónov v atómoch jedného prvku je vždy rovnaký. Počet neutrónov sa však môže líšiť. Ak si zoberieme napríklad atóm síry, jeho protónové číslo je 16, čo znamená, že každý atóm síry má 16 protónov, 16 elektrónov, ale počet neutrónov môže byť 14 alebo 17 alebo niečo ďalšie. Teraz, keď poznáme všetky tri čísla A, Z a N a rovnako ich význam, vieme použiť vzorec. A rovná sa N plus Z, čiže počet nukleónov sa rovná počtu neutrónov a počtu protónov dokopy. Pozrime sa na záver na jeden príklad. Zadanie znie následovne. Atóm chlóru má 17 elektrónov a 35 nukleónov. Koľko protónov a koľko neutrónov má atóm chlóru? Dobre, takže prvá informácia v zadaní je, že chlór má 17 elektrónov. Vieme si z tohto faktu vyvodiť ešte nejaké ďalšie informácie? Samozrejme, keďže vieme, že atóm každého prvku je neutrálny, teda nemá žiadny náboj, elektróny a protóny sa vždy musia vynulovať. Môžeme teda s istotou povedať, že aj počet protónov v atóme je 17. Počet protónov si môžeme označiť ako Z.
Ďalšia informácia zo zadania je, že atóm má 35 nukleónov. Ako už vieme, nukleóny sa označujú A. Zapísali sme si teda všetko, čo vieme a našim cieľom je zistiť, koľko protónov a koľko neutrónov má atóm chlóru. Počet protónov sme si už odvodili a zapísali si ho ako Z. A keďže poznáme Z a A, počet neutrónov, teda N, už je jednoduché dopočítať poprehadzovaním vzorca A rovná sa N plus Z. Počet neutrónov je teda 18. Dnes sme sa naučili, že atóm sa skladá z atómového jadra a z obalu. Jadro je pozitívne nabité, keďže sa skladá z pozitívnych protónov a neutrónov, ktoré nemajú žiadny náboj. Jadro je veľmi malé v porovnaní s veľkosťou celého atómu, no paradoxne veľmi ťažké, keďže protóny a neutróny sú omnoho ťažšie ako elektróny. Negatívne nabité elektróny nájdeme práve v atómovom obale. Na počítanie atómových častíc vieme použiť vzorec A rovná sa N plus Z, kde N je neutrónové číslo, Z je protónové číslo a A je nukleónové číslo, ktoré určuje počet častíc v jadre, v nukleuse, teda počet protónov a neutrónov dokopy. Protónové číslo Z vyjadruje okrem počtu protónov aj poradie prvku v periodickej tabuľke a zároveň aj počet elektrónov, keďže náboj každého atómu musí byť nulový.